bratia a sestry, včera sme prežívali, slávili prvú sobotu v mesiaci, a je to deň, ktorý si od čias fatimských zjavení vyhradila pre seba Panna Mária ako deň, v ktorý si máme osobitne uctiť jej nepoškvrnené srdce a zároveň aj podľa našich možností odčiňovať tie urážky páchané voči jej ustavičnému panenstvu, materstvu a vôbec voči jej nepoškvrnenej čistote. A bolo to na sklonku prvej svetovej vojny, už pred 600 rokmi, keď v tej Fatime Panna Mária dala aj taký prísľub, že ak Svätý Otec zasvetí Rusko jej nepoškvrnenému srdcu a ľudia sa vykonajú pobožnosť tých 5 prvých sobot v mesiaci, tak že nastane pokoj a to Rusko, v ktorom už tedy pod tou vrstvou spoločenskou bublali tie vášne revolučné, že sa obráti. Pravda, bol v hre aj druhý scénár, ak ľudstvo neuposluchne tie jej výzvy, tak príde ďalšia vojna, horšia ako tá prvá, svetová, a Rusko svoje blúdy rozšíri do celého sveta. A keď ste videli tie zábery tých detí s Fatimy, tak hádam ani na jednom sa tie turence neusmievajú. Tie vízie, varovania, ktoré im Panna Mária ukázala, neboli úplne zábavné asi. A tie blúdy Ruska, ktoré sa napokon aj rozšírili, tak v zásade išlo o 2 blúdy, ktoré v tom čase našli veľmi vhodný taký duchovný, sociálny ekosystém v tom sovietskom Rusku za Lenina, ktorý vlastne ako prvý zaviedol jednak právo na potrat, tak to bol prvý blúd. A potom ten pilotný experiment s tou sexuálnou revolúciou, ktorá mala tvoriť také akoby druhé krídlo tej bolševickej revolúcie. Pravda, po smrti Lenina Stalin to zatrhol, tento experiment kultúrny, nie z nejakých vysostne etických, mravných dôvodov, ale z úplne pragmatických dôvodov, pretože vďaka tým potratom a rozvodom sa prosto nerodili deti. No a on potreboval jednak pracovnú silu, potreboval robotníkov, no a preto impérium aj vojsko. Keď nemáte deti, nemáte ani robotníkov, ani vojakov. To boli šialené časy, tam za 3 ruble ste si mohli zadovážať rozvod. Nebolo potrebné upovedomiť druhú stránku, tuším ani dôvody, 3 ruble. Pravda, tí, ktorí šírili tie myšlienky, tie sexuálne revolúcie, tak oni si dobre veci spočítali a vedeli, že aj oni majú tie dny spočítané v tom Rusku za Stalina. A tak kým mohli, tak si zbalili švestky a odišli preč. A keďže to boli Nemci, tí lektori, tak odišli do Nemecka, do Frankfurtu nad Mohanom, odkiaľ potom aj tá škola mala pomenovanie ako škola frankfurtská. Hoci oni v zásade sa upierali na myšlienky Sigmunda Freuda. Sigmund Freud to bol rakúsky psychiatr židovského pôvodu, ktorý zanechal židovskú vieru, to bol ateista, ktorý de facto hlásal, požadoval to, aby sa všetky tie morálne zásady uvoľnili a že potom človek bude slobodný, už nebude mať žiadne traumy a spotlačovania nejakých pudov svojich a bude prosto šťastný. A túto svoju teóriu ateistickú, aby jej dal taký nejaký punct a vedeckosti, tak ešte prikryl tou psychoanalýzou, hoci on sám potom povedal, že psychoanalýzu mohol vymyslieť iba neveriaci Žid. Dosť na tom. Oni boli v tom Nemecku, v tom Frankfurte nad Mohanom, no ale k moci prišiel v Nemecku Hitler, no a jemu to tiež nebolo povoliť to ich propagovanie potratov a toho všetkého, pretože on potreboval tiež dorast pre ten svoj Übermannschaft. Tak opäť boli v nemilosti a z dôvodov bezpečnosti sa vzali z toho Nemecka a odišli veľmi ďaleko až za oceán do Ameriky, kde títo žiaci Sigmunda Freuda potom sa postupne etablovali v tých médiách amerických, na univerzitách a v tých kultúrnych rôznych pozíciách a po druhej svetovej vojne sa chytro vrátili do Nemecka ponajprv, aby tam tých Nemcov preškolili z nacizmu na nudizmus. A následne potom koncom rokov 60. už v plnej síle tá škola frankfurtská sa ukázala na uliciach európskych metropol, kde vyšli tí študenti už indoktrinovaní z tých univerzít, zmanipulovaní a dokončili ten experiment sexuálnej revolúcie, ktorý započal Lenin v Rusku. Paradoxne práve v tom čase, kedy po tých uliciach európskych metropol maširovali tí hippisáci a deti kvetov, neraz možno natrugované, tak vojska tzv. Varšavskej zmluvy, iste pod vedením Sovietov, obsadili bývalé Československo. A paradoxne vďaka tej železnej opone, ktorá sa potom dvihla ešte viac
medzi západom a východom, tak práve tá železná opona paradoxne nás uchránila od tej, aspoň tej prvej vlny sexuálnej revolúcie, ktorá úplne zmietla ten západ. To bolo morálne tsunami. Takže tie slova pani Márie sa potvrdili, tie blúdy Ruska, propagovanie potratov a nemorálnosti sa rozšírili ako povodeň po celej západnej Európe a nielen tam. Keď Sigmund Freud v tom medzivojnom období išiel do Ameriky s tými svojimi žiakmi a pod tou prikrývkou psychoanalýzy vlastne niesol tú morálnu rozpustilosť, tak mal vraj povedať, vezieme im nákazu. Čo sa napokon aj potvrdilo. Našťastie ani Sigmund Freud, ani jeho nešťastná psychoanalýza nie sú tým posledným a definitívnym slovom ľudských dejín, ale tým posledným slovom sú slova Panny Márie z Fatimy. Veľmi nádejné slova, optimistické, poznáme ich. Moje nepoškvrnené srdce napokon zvíťazí. Presne ako to povedal Silvo Krčméry počas výsluchu na súde za komunizmu tým červeným súdruhom, vy máte moc, ale my máme pravdu. A to isté môžeme my dnes povedať tej novej, už nie červenej, ale dúhovej bruselskej eurototalite. Vy máte moc, máte súdne dvory, máte médiá, máte peniaze, veľa peňazí, máte eurofondy, ktorými nás môžete vydierať. Máte moc, máte, ale my máme pravdu. A pravda skôr či neskôr zvíťazí.